Dobrý deň a poďte si dneska s nami spoločne pripraviť tento krásny marinovaný jahňací hrebienok pečený s krémovým listovým špenátom, so smotanou a s domácou harulou alebo aj zemiakovou babou. Poďte sa s nami na to pozrieť a inšpirujte sa. Toto video ti prináša spoločnosť Polar Food, ktorá sa zaoberá distribúciou potravín do gastroprevádzok. Ak i ty chceš mať kvalitného a spoľahlivého dodávateľa surovín do svojej prevádzky, neváhaj kontaktovať Polar Food. Tak pri tomto recepte si ako prvé začneme chystať prílohu, keďže trvá najdlhšie aj s teplnou úpravou, a to je teda zemiaková baba alebo harula. Ja tu mám už ošúpané zemiaky, takže zlejem z nich vodu. Mal som ich teda ja v studenej vode, aby mi nezhnedli, a nastruhám ich najemno. Zemiaky máme týmto pádom nastruhané konečne a teraz ich necháme trochu odpočinúť, pretože z nich ide kopa vody. Tu potom vlastne ešte zlejeme. Zatiaľ, čo sa nám voda púšťa zo zemiakov, tak my si ošúpeme jednu cibulu. Rovnako si ošúpeme 2 stručky cesnaku. Zemiaky teda pustili, ako môžeme vidieť, vodu, takže si ich ešte poriadne vyždímame a prebytočnú vodu z nich zlejeme. Do zemiakov si teraz pristrúhame cibulu, rovnako si tam pristrúhame cesnak a teraz ešte pridáme 2 celé vajcia, určite sol, čierne mleté korenie rastca, drvená, majorán na zahustenie, pšeničná krupica. Všetko spolu premiešame. Plech máme teda už vymastený olejom a naň teda nanesieme toto naše cesto. Rovnomerne roznesieme po celom povrchu. Našu babu dáme piecť 40 minút 200 stupňov. Baba sa nám pečie, takže my sa presunieme na dochutenie nášho úžasného jahňacieho hrebienku. Olúpeme si jednu šalotku, nachystáme si čili papričku, rovnako si olúpeme 2 stručky cesnaku, nachystáme si drvené korenie, olúpeme si zázvor. Tieto suroviny si všetky nakrájame na jemno. Šalotku takisto na jemno, čili paprička, zasypeme drveným korením, následne použijeme i čerstvý tymián, krásne prevoňal celú marinádu, takisto čerstvý rozmarín, krásne voňavé bylinky. Teraz všetko jemne zasolíme, tá vôňa, keby ste ju mohli cítiť, to je úžasné. Všetky tieto suroviny sú aromatické a krásne nám prevoňajú to jahňacie mäso. Pomaranč mám umytý, do tohto receptu potrebujeme najmä kvôru. Dávajte pozor, aby ste nenastrúhali aj to biele, to by vám potom celé zhorklo. Ja pridám ešte trošku ešťavy z toho pomaranča. Pridáme olivový olej. Nemusíte sa toho bať, musí naozaj vzniknúť taká emulzia, marináda. Jahňací hrebienok, veľmi lahodná časť mäsa teda. Je celkom čistúčky, ale ja si ho trošku ešte dočistím od týchto zvyšných blán. Ja ešte zvyknem tieto kostičky takto nariezať. Pripravím si plech, kde vlastne toto krásne naše mäsko uložím a namarinujem pripravenou marinádou. Musíte sa s tým vyhrať, aby sa to dostalo naozaj všade. Mäso máme namarinované. Ja som si dal rozohrieť pánvičku. Na tejto si naše mäsko teda zatiahneme, je už veľmi horúce, ako som mal možnosť zistiť z každej strany. No uznajte sami, toto je luxus, toto je niečo nádherné. Otočíme na druhú stranu. Veľmi dôležitý krok, zatiaľ čo sa nám takto pripravuje náš hrebienok, vyberieme si našu harulu. Už vidíte, je krásna, ale aby sa nám pekne zhora pripiekla, tak ju aj zhora takto pooblievame olejom a dáme ešte zapiecť. Partnerom tohoto videa je Polar Food, dodávateľ tých najkvalitnejších surovín, ktoré potrebuje do svojej prevádzky každý. Hrebienok máme krásne ogrilovaný alebo teda opečený z oboch strán, takže ja si ho vyberiem a dáme ho takto na tomto plechu dopiecť spolu babe. Malo by sa to piecť na 150, čiže čo najmenej, radšej dlhšie. My tam máme teraz 200, tak uvidíme. Teplota vo vnútri mäsa by mala byť okolo 57 stupňov. Tak a čo je teraz zaujímavé, ja som zvyknutý na špenát pripravovať tak, že rovno na tomto, čo som si odpiekol, teda ten náš hrebienok, tak tam pridám maslo. V tej pripálenine alebo teda pri pečenine je celá tá chuť, takže jednoducho takto pridám maslo, nechám ho rozpustiť, zatiaľ si olúpem ďalšiu šalotku
šalotku. Šalotku si nakrájame na jemno, zarestujeme. Zatiaľ si môžeme olúpať ďalší cesnak. Nemusí ho tam ísť už veľa, keďže v tom základe bol. Normálne ho tam takto celý hodíme. Teraz pridáme náš špenát. Jemne zarestujeme. Môžete vidieť, že krásne sa nám aj tie pripálené zvyšky dostali preč a teda tá chuť do toho špenátu. Trochu to dochutíme čiernym korením, muškatovým orechom, mletým, samozrejme sol. No následne nemusíme pridať trošku múky, ale spraví to lepšiu konzistenciu, takže ja naozaj nedám všetko. Necháme to spolu pekne prepojiť. Zatiaľ, čo sa nám náš špenátik dusí, my už máme hotovú našu zemiakovú babu, takže ju vyberieme. Hrebienoček si chvíľu necháme ešte dotiahnuť na tej 150-ke. Tu špenátik krásne so všetkým. Takže pridávame mlieko, plnotučné, trošku krásnej smotany. Špenátik si preložíme do hlbšej nádoby a celý ho teda rozmixujeme. Takže špenátik máme rozmixovaný, ja mám rád takú konzistenciu, keď sú tam ešte trošku aj lístky. Krásne je to, ako môžete vidieť, krémové. Teraz si vyberieme teda už náš hrebienok. Nachystáme si dosku a môžeme servírovať. Babu si jemne odlepíme od okrajov. Chrumkavá na povrchu a jemná vo vnútri, ako môžete vidieť. Náš špenátik. Vezmeme si hrebienok. Presne takúto ružovkastú farbu by mal mať náš hrebienok. Dozdobíme ešte tuto tým, čo sme použili, takže to budú vetvičky tymiánu. Trošku vňate tiež, tie bylinky tam spravia svoj osoch. Vôbec sa nemusíte bať aj, ak máte niečo farebnejšie, ako napríklad páry bezly, tej jahňacinke sa to krásne hodí. Nádherné, jarné, veľkonočné jedlo, či už na la carte ponuku, alebo domov na stole na svete, tak ja vám prejem dobrú chuť. Ak aj vy hľadáte tie najkvalitnejšie suroviny do vašej prevádzky, stačí kliknúť na tento link v popise videa a pri registrácii zadať do priestoru pre vašu poznámku kód DS Gastro 5.